Areál Holíckého zámku hostil 11. a 12. mája dve súťažné kinologické podujatia. V sobotu sa tu poprvý raz konala klubová výstava slovenského boxer klubu. Ďalší deň mala v Holíči svoju premiéru stredoeurópska výstava boxerov. Na otvorenie nedeľnejšej súťaže prišiel účastníkov privítať a pozdraviť primátor hostiteľského mesta. Na znak svojej vďaky organizátori zo slovenského boxer klubu venovali mestu olejomaľbu, zobrazujúcu prvé dve slovenské národné plemená králikov, ktoré v druhej polovici minulého storočia vyšlachtil Holíčan Imrich Vanek. Účastníci, ktorí sú tu, tak ho veľmi, veľmi, veľmi kladne hodnotia ducha tejto výstavy a tohto nevšedného areálu. A záleží teda len na nejakej našej spolupráci, myslím, s mestom, ktoré nám vyšlo tentokrát veľmi, veľmi v ústrety. Je to naša veľká vďaka. A pokiaľ sa nám to podarí udržať v nejakých takýchto dimenziách, tak možno o 4 roky na stredoeurópskej, možno nájdeme iné formy spolupráce na menších, ale tiež významných podujatiach. Účastníci z 10 európskych krajín vrátane Slovenska a tiež zo Spojených štátov amerických predvedli po obidva dni takmer 200 jedincov plemena nemecký boxer. Štvorčlená odborná medzinárodná porota posúdila stavbu tela, eleganciu pohybu i spôsob prezentácie každého psa, ako aj to, či zodpovedá štandardu pre dané plemeno. Každé jedno plemeno má napísaný, alebo to má teda svoj zverejnený štandard, to je taký ideál, ku ktorému sa títo jedinci jednotlivých plemen majú približovať. Samozrejme je to opísanie exteriéru, čiže ako ten pes vyzerá. Ale súčasťou štandardu je aj povaha, ktorá teda u boxera hovorí o nebojacnom, temperamentnom, ale zase dobrosrdečnom psovi. Takže čím viac sa jedinec približuje k štandardu, tak tým dostáva vyššie známku, vyššie ocenenie. No a potom z tých najlepších sa nám stávajú tí skutoční šampióni, predstaviteľi plemena, ideálni predstavitelia plemena. Nepripravený jedinec nemá šancu, aby mohol úspieť na takomto významnom podujatí, takže tí majitelia alebo vystavovatelia alebo chovatelia venujú veľkú pozornosť tej samotnej príprave, ktorá trvá nie hodiny, ale možno celú tú výstavnú sezónu. Podobne ako na sobotnejšej klubovej súťaži, aj v rámci stredoeurópskej výstavy boli prezentované psy rozdelené do niekoľkých kategórií. Výsledky hodnotenia určili celkové poradie v jednotlivých kategóriách, respektíve jednotlivého dňa. Výsledky včerajších výstav aj z tej dnešnej, alebo včerajšej výstavy aj z tej dnešnej sa započítavajú do celoročnej súťaže, ktorá je takým ratingom celkového úspechu. Holíč slávil úspech aj v tejto oblasti. Z odchovu holíckej chovateľskej stanice, dokonca prvého odchovu chovateľskej stanice manželov Mlinkovcov, dostal včera pes síce v rakúskom vlastníctve titul klubového víťaza mladých, takže gratulujeme. Doplňme, že išlo o súčku Falora Princessin Deutsch Algar, ktorá vyhrala titul BIS Minor Puppy, čiže najkrajšie šteniatko výstavy. Holíčanka Lenka Mlinková nadviazala na tento úspech aj v nedeľnejšej súťaži. Jej druhá súčka Daisy Princessin Deutsch Algar získala dve ďalšie ocenenia. Stala sa stredoeurópskou vicevýťazkou a získala tiež titul Nádej našej budúcnosti.